No, takže čaute všetci ľudia nového videa. Dneska si tu zahráme Not Easy Obby. No, pokiaľ sa vám bude toto video páčiť, nezabudnite zanechať like a odber. No a my si ho už ideme hrať. Dobre. No, kde som? Som hral, alebo čo? Ja som to už hral? No, ale to nevadí. Ale my ideme hrať odtiaľto. Bum. Tak, počkaj, rebirt. Jop, dobre. Dal som si rebirt. Ale to nevadí. Tak, šup. Ideme. Vyskúšal by som z tohoto speedrun, alebo nie? Nevadí. Poď, dáš to. Hop. Vyskúšame. No, dobré obličko ešte trošku. Tie vecičky. No. Okej. Nie, že to bude easy. Keď sa zavolá Not Easy Obby, tak nie, že to bude ľahké. Dobre. Okej. Bum. Dobre, som to dal natiaľ. No, congratulations, you beat the first difficulty. I'm happy for you, yeah, thanks. Už som easy. No ale čo my ideme spraviť? Takže teraz všetci tleskneme naraz, aby som sa dostal do stage 40. Čiže dáme si odpočet. Od 3. 3, 2, 1. No, takže vidíte, fungovalo to. Sme v 41. No, ukáž. Let's go, Gula, getting to the end. Už sme v médiu. Bum. Ideme tadiaľto. Bum. Žum. Kamo zatiaľ je to easy jak facka. Aha, tam už, no, furt je to easy. Tak, máme. Bum. Sa to nie zatiaľho. A to tam bolo napísané Not Easy Obby. Ha. No tak to je ešte ale ľahké. Jak neviem čo. Páne Bože. No kedy už to bude trochu ťažšie. Poď. Ale, och joj. Poď. Dobre. Toto je trošku také. Není to ešte ťažké.
Nice job, wow, I'm impressed. Mhm. Ľudia, som tu. Prepačte za zdržanie. Bol som na raňajkách a aj... No, bol som proste na raňajkách, áno. No, ale ľudia, poďme zas naraz tliesknúť, aby sme sa dostali do stage 100. Dobre? Tak poďme od 4. 4, 3, 2, 1. Ľudia. Takže nefungovalo to až do 100, ale sme v 81. Takže you are better than I thought. Wow! You won't get any further. Neviem, teraz. No, ale aby to fungovalo, musíme ísť zas tliesknúť. Takže 3, 2, 1. Takže ľudia, vidíte, fungovalo to, ale už bude asi koniec videa kvôli tomu, lebo už natáčam asi 22 minút, ale to nám nebude vadiť, lebo bude aj druhá časť. No, ale čo nám to napísali, takže OK fan, time to really test you. No, ale to si už my necháme ďalej. Tak, čaute ľudia.